Už skoro rok si Rómeo hľadá domov. Tento nádherný, obrovský, milujúci medvedík je veľké čierne huňaté teliatko. Je to veľké srdce na 4 labkách, ktoré si nevidí popod nohy, ale vždy trafí rovno do tvojho srdca. Predstav si plyšového medveďa v životnej veľkosti, s jazykom neustále vysiacim von, s úsmevom od ucha k uchu a chôdzou, pri ktorej by pokojne mohol povaliť strom. On je proste veselý, láskavý buldozer. Presne taký je Rómeo. Aká je jeho špecialita? Zvalcovať ťa telom a zavaliť ťa láskou. Napriek tomu si nedokáže nájsť tento milujúci anielik svoj domov. Prosím, pomôž mu a zdieľaj toto video, nech čím skôr nájde tú svoju láskavú, milujúcu a vernú rodinu, ktorej bude môcť venovať celé svoje srdce.